No zdanie videa. Máme Robloxy. Ale prvé. Aj! To nás fotil. Haló? Stalo sa niečo? Ja musím zamknúť. Buďte ticho. No, píšte mi do komentára, prosím. Prosím. To čo je to za vec? No. A ty neviem. Čus. Nie, nejaké čus. Čus ľudia v tom znovu dneska budeme dať Roblox a za každý like budem spadnúť do neba. Z neba, tak. Takže poďme na to, takže ako prvé si kúpime Robloxy, lebo keď padnem, to si budem môcť kúpiť ten koberec, takže kupujem. No a potom, takže ideme už hrať, hej, takže dajte like a odber a ak vám ďalšie video neunikne. Máš pravdu. Čo hovorím, takže neunikol. Máš pravdu. Dajte takový, nebudem dať takový 15 lajkov a natočím celé video. Takže ak dajte 15 lajkov, to je mobile video a tam vám porozprávam alebo naučím vás jak sa mobile, či sú dobré hráča, je najlepší hráč a tak možno, no, takže dajte 15 lajkov. To fosát, nube, skapni už, nechcem ťa počuť. Dobre, tak, už má skobrysky, takže musím niečo robiť však. Píšte mi do komentára, sa pôjdem vyjadať, alebo pôjdem zase nubka. Haló? No, píšte mi do komentára, či pôjdem profil, alebo pôjdem zase nubka. Áno? Tak. Dislike! Toto neumí lepačky. Jak sa kýve. Up. Zrazil som ťa. Zas odbel. Nej! Len sa neboj! Na to za všetko zaplatíš. Musím rýchla. Až pomala. Dislike. Nie, nechce. No nechcem zobrať. Dobre, Erik, chceš nám niečo povedať? Synubka! Ale som. Pán, nechcela som to povedať! Pán, nechcela som to povedať! Nechcela som to! Však ľudia! Chcela som, alebo nechcela som! Je tam nejaký chalán. Ja som povedal. What the fuck? Dobre! Ja som Chicken Jack. What the fuck, to čo je to? Chicken Jackin. Skrapni. To ma zostil. Tak píšte mi do komentára, po ňom pravý alebo zase noob. No čo hovoríte ľudia? Rick, čo povieš? Pôjdem profik alebo nubka? Nubka. Áno, pôjdem nubka. Nechcela som to povedať. Nie! Zastavme sa všetko zaplatiť, ty nube! Dobre, číme, ale z dojného videa ďalšie budeme robiť. Čiže tá nubka. Takže ľudia, vzdávim vás, neviem čo, ale... Dajte lopte, ale! Ču!